Tehotná žena asi tretí trimester kosila trávu a prešla kozlou po elektrickom kábli. Drží dieťatko vo svojom tele v podstate ako inkubátor. On mne naozaj ide iba čisto o nemocnicu, aby sa zbavila červených čísel. Ja sa z ničoho len tak nep***jem. Čo tie? Nie si chorý? Ale ono sa mi to potom môže vrátiť však. Nekryčme nič, kým nič neveľa. Jednému z detí nebije srdce. Povedz, že sú obidve nažive, dobre? Ak si ju vezmem, dáš jej konečne pokoj? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.